Pred koncertom Kontrafaktu si na mňa opäť našiel čas Patrik Vrbovský, a.k.a. Rytmus. Ďakujem, že si našiel čas, zdravím ťa, ahoj. Čau. Moja prvá otázka znie, teraz je tak čerstvo pred vydaním albumu Kontrafakt navždy. Už je tracklist napríklad kompletne hotový? Není. Máme vybraté hudby, máme vybraté témy a pomaličky robíme texty. Nahrávame si, dajme tomu, také nástrely, pretože myslím si, že dobre zarepovaná skladba alebo urobená skladba je vtedy, keď to repuješ tak, ako keby si to vedel naspamäť. Takže momentálne sme v takejto fáze. Polovica albumu je predpripravená, ako keby, a do konca roka je ešte času dosť. My momentálne máme september, to je 9. mesiac, takže ešte október, november, december, takže 90 dní úplne v pohode. Klip stokujeme vonku, fantasticky vyšiel, číslo naozaj ukázali, že stále tu vládnete vy. Pripravujete už ďalší klip, alebo máte ešte takú pauzičku s týmto? Pripravujeme určite single. Čo skoro vyjde ďalší single vo video forme. Čiže už ste niečo točili? Netočili, ale ideme. A pripravuješ napríklad aj solovo nejaký mixtape? Né, na čo? Najdôležitejšia vec, ktorej dávam teraz dôraz, je Kontrafakt. Určite. Teraz mi tak napadlo, keď celá scéna sa zaoberá tými disovačkami, tak mi napadla taká otázočka, že či ste sa napríklad už stretli aj z očí v oči s tými, o ktorých sa hovorí, a že či ste sa prosprávali. Jako myslíš po tomto? Po tomto všetko. Ne, však nemám kde. Akurát s Molochom sme volali spolu. Akože ste na tom dobré, alebo sa hádate? Ne, my sme práve, že my sa poznáme. Mhm. Vieš, tak sme sa spojili. A nič, sme si iba povedali, že jak sa veci majú a hotovo. Nový album Kontrafaktu stihnete vydať určite v roku 2013 ešte, lebo tak keď pozerám september a už... Ti povedal, že 90 dní je úplne v pohode. Do 90 dní je to vonku. Jasné. Všetko je to zda, ktorý si videl vo filme. Čo? Ilúzia je na pohľa odvalné kúvanie. Čo? Viete aspoň, že koľko trkov by to malo mať, alebo ani nie? Na tý sa nezamýšľam. To ide proste úplne presne tak. Toto je prvý album, ktorý si robíme voľne. Žiadny čas nás netlačí. Robíme to bez nejakých nátlakov. Nemáme žiadny termín. Jak som povedal, budem sa opakovať. 2013 do roku 2013 dokonca je 90 dní, takže keby som sa nástral aj teraz, zatvorím sa s Egon do štúdia na 10 dní, tak to musíme spraviť, ale nechceme to tak urobiť. Chceme si to proste urobiť úplne, že v kľude. V kľude a dať tam všetko úplne, sa s tým vyhrať, kľudne to nahrať a aj potom si zase povedať, že vieš čo, najľubí sa mi to, nahrám to ešte raz. Takto sa mi to najlepšie robí. Čím som starší, tak prichádzam na to, že najlepšie sa robia takto veci. Nedávno som videl video, kde si nabúral Egovi Maserati. A toto ma zaujíma, že ako ste si to vlastne potom vydebatovali, alebo ako to pokračovalo, lebo to už vo videu nebolo. Starý, však to bolo v roku 2008. Hej, ale pre mňa to bola novinka. Však kúpili sme blátnik a bolo, ne? Však jak ináč? Ja neviem. Lebo Ego vyzeral akože celkom spokojne, že až takého to nenasralo, že si mu rozbil auto. Však blátnik. Bude na novom albume aj Martin Valihora? To sa nechaj prekvapí, nechcem nič hovoriť o novom albume, čo sa týka hostí ani týchto vecí. Chceme uspokojiť našich fanúšikov, ktorí na nás vyrastali, a chceme to zase niekam posunúť. Chceme proste ukázať, že Kontrafakt sú králi rapu.
To je celé. Že proste kontrafakt robia dobre a zasa prinášajú niečo nové, z čoho si ľudia budú brať príklad a z čoho sa ľudia budú inšpirovať. Držím palce, verím tomu, že album bude úžasný. Ďakujem opäť za rozhovor, drž sa. Čau. Čau. Nazdar. Dobre môj.